Opäť pozdravujem všetkých poslucháčov nášho podcastu. Moje meno je Lívia a oproti mne sedí hosť, ktorého sme tu ešte nemali. O to cennejšia jeho návšteva. Jeho meno je Andrej Karpíš. Andrej, ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie, že som mohol prísť. No my sme radi, že si to teda prijal, že sa ti dalo, že si našiel čas a že si tu. Aby som ťa teda v krátkosti predstavila, tak si mladý chalan, ktorý našiel záľubu v cvičení, konkrétne v posilňovaní, o ktorom budeš rozprávať a okrem toho užívaš aj náš výživový doplnok Testo Plus, o ktorom sa tiež pobavíme neskôr. Ja som v predchádzajúcej epizóde rozoberala s Frederikou, s našou grafičkou, dosť tému duševného zdravia a tak by ma zaujímalo, čo teba motivovalo k tomu cvičeniu? Vieš čo, no ako väčšina mladých chalanov, hej, čo sú takí väčší, čo aj boli, akože nevravím, že som teraz malý, ale cvičím proste, hej, tak ma proste motivovala baba jedna, že proste, ja som bol fakt, že veľký, ešte väčší ako teraz, dobre, že nie, a motivovala ma, že aby som začal chudnúť a vtedy som vlastne začal chudnúť, ale len s tým, že chcem len schudnúť a nie nabrať svaly, tak to ma motivovalo. Potom som vlastne prestal cvičiť na nejakú dobu, lebo už som dosiahol to, čo som chcela, nejako ma to nezaujalo. A potom prišiel COVID vlastne, no a už to začalo sa nabalovať na sebe, už som začal znova priberať a teraz som si povedal, že vlastne dosť a už vlastne aktívne 2 roky silovo cvičím a snažím sa nejako byť väčší svalovo, konečne nejako lepšie vyzerať. To je ten najväčší problém, keď sa človek od toho ako keby odpojí a na chvíľu prestane robiť to, čo ho kedysi bavilo, že vtedy je to také ťažšie, mám pocit. Ja som tiež kedysi chodievala cvičiť do posilňovne. Tým, že som nastúpila do práce, tak sa mi trošku zmenila situácia. Všetko, kedysi som teda fungovala v Nitre, teraz som zase vo Zvolenie a pracujem v Bystrici, tak. Ale už chodievam menej. Chodievam na jogu, to som spomínala v predchádzajúcej epizóde, ale to cvičenie ma akože mrzí, lebo viem, že som mala vtedy aj ten organizmus taký viac naštartovaný, mám pocit. No vlastne, tak to ti naštartuje metabolizmu, všetko, že aj sa cítiš lepšie, potom aj keď ideš spať, tak lepšie zaspíš, lebo vlastne vydáš viacej energie z toho tela a nejdeš s tou prebytočnou energiou vlastne spať, no. Tak jasne, že je to lepšie aj pre organizmus a celkovo aj pre spánok, pre všetko. A hlavne ľudia, ktorí majú sedavú prácu, tak by mali tej energie vydať zo seba viac, pretože to sedenie síce unavuje, ale musíme tú energiu v sebe potom nejako pozbierať, aby sme sa vedeli aj stále hýbať a športovať. No jasné, tak je to náročné vždycky do toho fitka, že premôcť sa, že už idem cvičiť, veď ja to vidím aj na sebe, hej, hoci kedy. Vravím si, že už musím ísť a keď už konečne idem, tak vo fitku buď mi tam kamarát za barom robí, tak s ním ešte keď som 20 minút, alebo aj tam niekoho stretnem, kto už cvičí, vieš, a s ním keciam, alebo aj medzi sériami a je to také, no, že sa ti nechce, ale keď už sa premôžeš, fakt dáš si tie sluchátka a ideš, tak to už ubehne ako nič. A vnímaš aj nejako horšie toto jesenné obdobie, že sa ti viac možno nechce? No jasné, ako býva skorej tma, tak jasne, že je to už také, že tak človek, hej, prirodzene si indikuje, tma sa rovná spánok, takže nechce sa nám, ale akože chodím, no pravidelne stále, snažím sa nejako do toho dokopať a zatiaľ sa mi to darí. No tak to ťa obdivujem, lebo ja idem z roboty, už vidím tmu, tak ako... No jasné, je to ťažké, už by som najradšej iba spala. Ráno za tmy do roboty, potom zase. Akože ja mám tú výhodu, že ja som to teraz študoval, takže som mal viac času, že som aj ráno mohol ísť, alebo aj na obed, vlastne kedy som chcel, som mohol ísť cvičiť. A teraz si robotu hľadám, ale už sa to snažím tak upraviť, aby to bolo, že po tej 5. 6. chodiť cvičiť. Aby som sa na to vlastne nastavil, že po robote by som išiel si zacvičiť rovno. Keď cvičíš, tak akú dlhú dobu? Vieš čo, väčšinou takú 1.5 hodiny. Tak, do tej 1.5 hodiny väčšinou cvičím, no. A vybudoval si nejakú takú komunitu kamarátov, s ktorými tam chodievaš? No jasné, no, chodievam, ako aj tam s tvojou kolegyňou Frederikou väčšinou chodím. Ale no, aj s kamarátmi, akože mojimi, ako aj oni sú jeden dôvod, prečo som začal cvičiť, lebo aj oni začínali na tej strednej hlavne. Tak vravím si, že aj ja to skúsim, no a potom som akože aj schudol a teraz začali aj oni viacej silovo cvičiť. A som tam aj veľa ľudí postretával, s ktorými som ako dobrý kamarát, hej, aj tí tréneri, čo sú tam a celkovo tá komunita je tam super, že vlastne vidia, že niečo zle robím,
tak prídu ku mne, pomôžu mi, alebo keď sa s niečím trápim, proste prídu, pomôžu mi to zodvihnúť, vieš, alebo no proste pomôžu ti s hocičím. Podržíte sa tam. Jasné, a je to super v tom, že si rozširuješ tie obzory, kruhy ľudí, spoznávate sa a tak ďalej. Jasné. Zároveň sa tam s nimi stretneš, spravíš niečo, čo je prospešné pre tvoje zdravie a tak ďalej. Čiže to Posocializujem sa trošku tam. Presne, má to veľmi veľa výhod. Je to určite lepšie, než byť zavretý doma no, tak na mobile. To určite. Takže dá sa povedať, že nechodíš len preto, aby si mal teraz vyšportovanú postavu, ale aj preto, aby si sa odreagoval, aby ti to zlepšilo náladu. Ano. Presne, no. Taký ten detox, no. Lebo teraz som napríklad už nebol, lebo mám zranené lakte obidva a nebol som už teraz 4 dní a doma už mi to lezie na hlavu, že už proste chcem ísť cvičiť a nemôžem. Včera som bol skúsiť, ale som po 20 minútach stade odišiel, lebo ma to bolelo. Ale no chýba to určite tomu človeku, keď má tu nejakú vec, čo robí pravidelne a potom to zrazu nerobí, tak jasne, že tomu chýba. Keď si človek vybuduje návyk, tak to potom chýba. No, a dôležité je sa potom možno netrestať za to, že Ježiš, že tak nebol som, teraz som strašne polavil, je to obrovská chyba, ale zase naštartovať a ísť do toho naplno. Treba čistou hlavou do toho ísť proste, že zranenia sú, boli aj budú, čiže netreba to hrotiť, no. Lebo radšej budem teraz týždeň doma, ako by som si potom niečo spravil vo fitku a potom bude mesiac doma. Vieš, čiže... Pravda. A snažíš sa súčasne aj o nejaký zdravý životný štýl popri tom cvičení? Snažím sa. Ako som začal cvičiť, tak ako, no dovtedy som vôbec akože, čo dám do seba, nejako nehrotil, vieš. Ale odkedy akože cvičím, tak si pozerám aspoň tie základné veci, že koľko to má tukov, koľko to má, neviem, tých bielkovín. Že úplne tie základné, ale akože nejako nehrotím to veľmi. Že proste... Sladkosti si vyradil? To sa snažím vyraďovať. Hej. Akože no darí sa mi to, strašne dlho som nemal nič také. Ale ja som ten typ, že čo len prejdem okolo sladkosti a priberiem 5 kg. Čiže ja nemôžem to ani veľmi nejako jesť. No, akože vidím aj v kuse brat, alebo aj moja frajerka, alebo hoc kto si dá margotku, alebo hočo a ja tam slintám, ale nedám si proste, lebo potom aj taký ten zlý pocit u seba mám. Že proste dal som si a teraz neviem čo, musím to ísť vybehať a že radšej niečo zdravšie si dám. No, jasné, takto som to povedal. A pevná vôľa robí asi najviac. Jasné, keď je pevná vôľa, tak je všetko. No, áno. Ja sa tak od leta snažím postupne vyraďovať to sladké, aby som tiež nejedla veľa, lebo kedysi som išla keksík za keksíkom tiež. Sice na mne to nebolo nejako vidno na váhe, ale ja som sa akože zle cítila. Tak jasné, tak telo to cíti, lebo tam nie je nič akože veľmi také zdravé, čo by to telu dodalo. Či to len zaťaží zbytočne žalúdok. No a jasne, že to je cítiť. A ten palmový tuk je veľmi nezdravý. To je akože naozaj zložka, pred ktorou by sme si mali zatvárať všetci oči a vôbec sa na to ani nepozerať, ani nič také nebrať v obchode do rúk a nekupovať to. Ale je to ťažké, keď sú palacinky aj Nutella po ruke. Kto nemá rád palacinky. No je toto. No ale ty svojmu zdraviu dopomáhaš aj tým, že užívaš výživový doplnok Testo Plus. Áno. Chcel som niečo vyskúšať. Akože také, čo by to ten testosterón akože podporilo výrobu toho testosterónu. Tak. A akože vyskúšal som už viacej veci, ale všetko to bolo také, že nič moc. Bez účinku. Bez účinku, no. Akože cítil som dačo, ale možno to bol len placebo, alebo ja neviem čo. Ale nebolo to nič také, že za čo by som to ospevoval. Ale odkedy vlastne Frederika mi povedala, že dačo takéto existuje a že proste sú tam tie prírodné zložky, že tam nie sú žiadne zbytočné chemikálie a tak som to, že vyskúšam. A akože cítim zmenu, samozrejme. Narastol som veľmi. V dobrom slova zmysle, hej, že už aj vidím aj trapézia takto, že aj ruky mi narastli. Aj sila sa mi zvýšila a celkovo aj ja tú hlavu mám pocit, že to má taký lepší účinok, že už neviem, mi lepšie funguje, alebo neviem, ako by som to povedal proste, jasné, ale že chápeme. lepšie sa cítim aj po psychickej stránke s tým, keď to akože beriem. To je dôležité. Si ma predbehol, som sa chcela opýtať, že skade si na to prišiel, ale teda od Frederiky a nechal si hneď poradiť? Povedal si, že dobre, alebo si skôr tak dlhšie nad tým premýšľal a neveril si tomu až tak? Ako to bolo? Do toho som šiel s úplne čistou hlavou, že nemal som žiadne očakávania od toho. Vravím, že tak skúsim, bude fungovať, nebude. A fungovalo, no. Som s tým veľmi spokojný a neplánujem to teraz akože prestať používať, čiže...
Ja som rada, že si spomenul, na čo všetko ti to pomáha, pretože veľa ľudí si spája ten testosterón ako hormón hlavne s mužskou silou a s libidom, ale ono to tak vôbec nie je. Okrem iného to teda funguje aj na psychiku, duševnú pohodu, na naše celkovo správne fungovanie nervového systému, vitalitu, budovanie kostí a to celkové zdravie muža. Jasné, no má to veľa akože tých pozitívnych účinkov. No, ako väčšina ľudí si ako spojí hormón, akože si picháš nejaké steroidy, hej, že proste to chceš si nabústovať alebo zvýšiť nejako neprirodzenou cestou, no. Ale no, do toho je ešte veľmi ďaleká cesta, keby som aj vôbec začal nad tým premýšľať a to akože má to oveľa viacej minusov ako plusov. Akože viem si dať dokopy 2 a 2, mám internet, čiže viem si o tom pohľadať informácie. No, pokiaľ by som sa tomu vyslovene nevenoval na tej top kulturistickej stránke, tak to nemá zmysel brať vôbec. A ničiť si zdravie, lebo toto je prírodný produkt, čiže no, to je jasné. diametrálne niečo odlišné. No, jasné, no. A prepáč, už si to možno aj spomínal. Ako dlho užívaš už Testo Plus? Začal som to užívať asi nejako maj alebo jún. Tak nejako som začal užívať a vlastne doteraz to užívam. A tie výsledky akože, no nebude to hneď, hej, samozrejme, ale tie výsledky prídu časom a mne už prišli a ja som akože veľmi spokojný s tým. A vedel by si povedať, kedy si pozoroval úplne tie prvé zmeny na sebe? Možno aj v tom cvičení, keď si išiel do posilňovne, že si zrazu cítil, že aha, že tak zdvihnem aj viac kíl odrazu. To bolo nejako asi v začiatkom septembra, keď som tam bol. Ja som sa nevedel dostať proste, teda no, vedel, ale nebolo to také ľahké cez hranicu 100 kg na bench. A proste potom som dal 110 úplne na pohodu a teraz už 120 mám maximálku na bench. Čiže no určite to má niečo do seba. Cítim ten účinok, vidím ten účinok a spokojný som s tým. Ja by som ti ešte odporúčila, okrem tohto Testo Plus, ak môžem, Energy Power. My to máme doma. Priznám sa, neužívam to pravidelne, toto si dávam naozaj len sem tam. Ale keď som si to dávala napríklad 4 dní po sebe, tak som cítila tú zmenu. Že možno aj toto na podporu energie teraz cez tú jeseň, kedy veľa ľudí trápi tá jesenná únava. Jasné. Akože ja som brával som tie kofeínové ako pretréningovky alebo kofeínové tabletky a zistil som, že mi to akože nič nerobí. Jednu dobu som si dal do seba 1 mg kofeínu, či miligram? Gram, nie? Či ako to je? Neviem, proste obrovské množstvo kofeínu som jednu dobu do seba dával, no a nič mi to nerobilo, tak som si povedal, že akože srdce je len jedno, že nebudem si ho proste ničiť, keď mi to aj tak nič nerobí. A neviem, teraz tam ako nechodím nejako nadopovaný, proste iba si to v hlave dám, že idem a idem. Ten kofeín má aj veľa škodlivých účinkov a hlavne ako rýchlo nás nabudí, tak rýchlo ten pocit aj odznie a odíde z nás. A hlavne odvodňuje strašne rýchlo. Snažíš sa aj pitný režim dodržiavať? Snažím. Pijem čo najviac, čo sa dá. No. Snažím sa aj s priateľkou, lebo ona nepije skoro vôbec. Hoci kedy mi ukáže z roboty, keď príde, že vypila 2 deci vody, a ja na ňu pozerám, že... Idem sa napiť. Vravím, tak sa potom čuduj, že ťa hlava bolí v kuse. Ale no, tak snažím sa čo najviac toho vypiť cez ten deň. Hlavne tej čistej vody, alebo citronovej. Takže sladené vôbec, áno? Pijem ich, ale nie až v takej obrovskej miere. To je dôležité. Ja napríklad v robote pijem dosť. Ja mám svoj pohár, ktorý som si zobrala z domu. A vždy, keď ho vidím prázdny, mám ho takto pred sebou, ako aj teraz, vždy, keď ho vidím prázdny, tak si tú vodu idem nabrať. Lebo predsa len človek je zahltený tými povinnosťami, úlohami, čo musí spraviť a tak. Dobre, dám si ten obed počas tej obedovej pauzy, ale tú vodu musím do seba dostať, lebo inak by som bola oveľa viac unavená. Ja to viem. Ja keď nepijem dosť, tak to strašne vplýva na moju únavu. Jasné, že to je základná ľudská potreba piť. Čiže to je jasné, že to vplýva na všetko. Ešte som sa ťa chcela opýtať, mám tu poznačené, či si vedel o tom, že je to normálne vedecky potvrdené, že nie iba ženy trpia svojimi nejakými takými náladami, ale aj muži. Akože zmenami nálada, tak? Myslíš? Áno. No áno, viem. Ja to vidím na sebe. Priznávaš si to. Áno, ja som veľmi sebakritický, ja to vidím proste na sebe, že hoci kedy mám zmenu nálady. Niekedy sa to hádže iba na tie ženy. Viem. Ale tak ja si to viem aj priznať. Ja som veľmi sebakritický, čiže a ja to aj vidím na sebe. Ale zase ja viem povedať, že keď sa mi zmení nálada, že nemám náladu, tak vravím, daj mi pokoj proste, že teraz nemám náladu a
Ale priznáš to normálne, jasné, to povieš, jasné. aj ten dôvod, aj prečo. No. Súvisí to tiež s nedostatkom testosterónu, k tomu som sa chcela dostať. Takže tí muži, ktorí sú takí náladoví a berú si všetko až príliš osobne, nemajú dostatok toho testosterónu a možno im zároveň chýba aj spánok, pretože najviac toho testosterónu sa tvorí práve počas noci. A to je aj dnešnou dobou. Určite. Aj ten testosterón. Nechcem do toho veľmi zabrdať, ale proste keď aj vidím, čo sa deje v tomto svete, tak to neexistuje, že ten človek má normálnu hladinu testosterónu, keď stvára to, čo stvára. U nás a to je presne spojené aj s tým Instagramom, že celý deň tam scrollujem a no blbosti tam sú len, hej. Nič tam nie je také, čo by ma nabudilo, alebo aj nerobím aj normálnu aktivitu, hej, že proste iba doma som na posteli, scrollujem. Tiež som mal taký život, ale proste už nechcem mať taký život, lebo proste vidím to na sebe, že nerobilo mi to dobre. Bol som unavený, hej, všetko s tým spojené. U nás aj Andrej vo firme nám to hovorí a ľuďom komunikuje, ako bohužiaľ toto je fakt, že už tí muži niektorí sú naozaj takí až zženšteli a nemajú dobrú hladinu toho testosterónu. Jasné. No. Ale to je problém dnešnej doby, no. A to je veľmi ťažko sa s tým nejako vysporiadať, ale to je už veľmi taká hlboká téma a neviem, či chcem to neveľmi zachádzať. Tak sa radšej posunieme ešte niekde inde. Teraz ti dám také interaktívne otázky. Vieš o tom, môžeš si tipnúť, kedy muži dosahujú najvyššiu hladinu toho testosterónu? Od tých 25 do 30, podľa mňa. Aký máš podať jedno číslo? Tak, stredné 6-7 rokov, 26-7. Tak je to okolo toho 25. roku života, čiže super. Presne ako si aj povedal. A treba dbať na to, aby sme si to zachovali, pretože my ak do tej 25-ky, alebo muži, ak do tej 25-ky nebudú mať toho testosterónu dosť, tak čo chcú robiť potom po ten zvyšok života? To súvisí s energiou, s psychikou. Napríklad testosterón reaguje aj na tvorbu krviniek, budovanie kostí, potom ľudia majú problémy s kĺbmi, boli aj viac kostí už v tej 50-ke, takže je to akože ja napríklad aj darujem krv pravidelne a ako nemal som také, no ako boli dobré, hej, ale neboli také dobré ako teraz, keď cvičím výsledky, keď som necvičil. Čiže aj tam to vidím. Aj tie hladiny, hej, ten, neviem, čo tam je, hemoglobín, no, neviem, proste tie hladiny, hej, čo sú v krvi. Takže proste sú oveľa lepšie, keď cvičím, keď proste tú nejakú aktivitu vydávam zo seba. Čiže to vidno aj reálne na tých čierne na bielom, doslova. Na papieri, áno. No a spomínala som tu teda ten vek. Ešte som sa chcela vyjadriť k tomu, že potom od 30-ky to klesá každým jedným rokom približne o to 1% ten testosterón. Takže to treba udržiavať, starať sa o to. Jasné. No. A treba niečo robiť v kuse. To keď zaležím doma, tak dovidenia. Takže podporme mladých ľudí ku športu a ku zdraviu. Treba chodiť cvičiť. Nikdy nie je neskoro začať. Ale ak začneme ako tínedžer, tak je tam vždy najlepšie to budovanie. Že tam sa ten testosterón vytvára vlastne najviac. Aj to telo sa dokáže najlepšie regenerovať. Čiže vtedy to je najlepšie. Ja sa priznám, na mňa napríklad včera vyskočilo jedno video, v ktorom bolo spomenuté to, že keď dlho sedíme, tak nám ochabne zadok, tie sedacie svaly. A keď máme ochabnuté sedacie svaly, tak nás potom začne bolieť chrbát a postupne sa tá bolesť lokalizuje úplne na celú chrbticu. Máme problémy potom s chodením, ploché nohy, to už tiež trápi milión ľudí a tak ďalej. Vplýva to aj na to držanie tela. A pokiaľ nás niečo bolí, tak cítime už diskomfort, sme menej šťastní cez ten deň a podobne. No. Mňa to napríklad naučilo tiež takto, keď dlho sedím, hej, keď niečo za počítačom robím alebo dačo, takže ponaťahovať sa. Vždy. Proste ako alebo aj vo fitku, keď mám rozcvičku, tak proste ponaťahujem sa, alebo aj klby porotujem alebo hočo a proste cítim sa lepšie potom. Čiže aj dal mi to aj do normálneho života niečo, to cvičenie. A niekedy možno, keď nestíhame teraz na nejaký dlhý tréning alebo sa necítime, tak stačí naozaj pár minút, pár sekúnd natiahnuť sa, uvoľniť ten chrbát a hneď to je iné. No. Ja ešte praktikujem aj to, že keď ma aj chrbát bolí, tak sa len date zavesím. Aby proste chrbtica voľne plandala vo vzduchu. Popukám a dobre je. To poznáme všetci, keď tak dobre pukne v chrbte. Presne. No dobre, tak už sme prebrali snad všetko, čo sme chceli. Ja ti ďakujem, Aďo, že si prišiel. Bol to fajn rozhovor. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie teda, že som tu mohol byť.
Ja.